Ahojte, milí klienti a fanúšikovia Pricemanie. Dnes vás z tejto stoličky netradične zdravím ja a mojim dnešným hosťom a respondentom bude Michal Král. Ahoj, vítaj. Peťka, ahoj. Ako sa cítiš na tej stoličke? Cítim sa veľmi zaujímavo, tak neštandardne, takže budem sa tešiť na rozhovor a ďakujem, teda, že si prijala teda aj moje oslovenie. Ja veľmi pekne ďakujem, že si ma oslovil. Ja tu dnes sedím preto, pretože sa budeme rozprávať o novinkách v Price Manie. A začneme absolútnou novinkou, kto, z ktorou Pricemania prišla veľmi nedávno a volá sa Pricemania Content Network. Prosím ťa, vysvetli mi, čo to vlastne je. Mm. Je to obsahová sieť, v podstate, kde zobrazujeme naše videoty z Pricemanie na rôznych obsahových weboch. Cieľom v podstate je rozšíriť záber kampaní našich klientov aj mimo Pricemanie. Z našej strany samozrejme tiež nechceme byť závisý závislí len teda od Pricemanie SK a domeny alebo Pricemanie CZ, ale naozaj hľadáme spôsoby, ako našim klientom vlastne prinašať pridanú hodnotu a toto je jeden z tých spôsobov. Je to v podstate trošku inšpirované affiliate marketingom, kde teda tiež sa zobrazujú rôzne nejaké, nejaké na iných weboch a my teda tiež sme takto vlastne vytvorili produkt alebo službu, kde vďaka tomu, že ste na Price Money ako naši klienti, tak viete sa zobrazovať vlastne aj na iných ďalších obsahových weboch formou widgetu. Uh, týchto widgetov je niekoľko druhov. Uh, mohol by si popísať, ako vlastne vyzerajú? V podstate je to, máme teda dva typy widgetov, také tie hlavné, jeden ten klasický rozbalený widget, kde priamo v článku uh, vidíte prehľad aktuálnych cien vybraných e-shopov, predstavte si, že si čítate nejaký článok o našom iPhone a priamo teda v tom článku uh, vidíte teda výber z, uh, shopov z Price Mania. Uh, a tieto widgety vlastne v článkoch potom smerujú, alebo prekliky z týchto widgetov smerujú potom priamo do e-shopov. Takže výhoda v podstate pre užívateľa je, že priamo v článku má denne aktualizovaný, alebo niekoľkrat denne aktualizovaný widget priamo s porovnaním cien. A pre e-shop je výhoda v tom, že teda oslovuje užívateľov vlastne aj v tej skoršej fáze toho nákupného rozhodnutia, keď si ešte len robí research na trhu, pozera si rôzne recenzné weby, rôzne testy, potom sa môžeme baviť aj o tom, že akých tam máme publisherov, aby teda aspoň teda tie, teda tie médiá, aby bolo zrejme, že kde sa zobrazujú tie widgety. A preklik teda smeruje priamo do shopu. výhoda je taká, že v podstate mám toho potenciálneho zákazníka u seba veľmi skoro počas toho jeho nákupného rozhodnutia. Viem ho potom následne retargetovať a, a, cez Google, zase retargeting alebo social media, rôzne formáty. Takže a, tým pádom oslovujem vlastne tých zákazníkov o vlasku. Uh -huh. Pomenoval ste teda tie výhody aj pre publisherov, aj pre tie e-shopy samotné, ale povedzme si možno ešte to, že pre aké typy, alebo aké segmenty vlastne aj publisherov, to znamená nejakých médií, alebo stránok, kde sa to dá uverejniť, a aj e-shopov vlastne v tejto sieti vedia inzerovať. My uh -huh. som začal od tých publisherov a v podstate my máme historicky veľmi dobré vzťahy s tými tech portálmi, alebo magazínmi typu Techbox, Touch ID, Nextech fóny Moj Android a ďalšie, s ktorými sme to vlastne rozbiehali celé. Um, tam aj zároveň máme veľmi dobré pokrytie e-shopov, čiže tam máme desiatky shopov na jednom produkte, ktoré teda vieme porovnávať a agregovať, takže preto nám to aj dávalo zmysel tu rozbehnúť. Zároveň tieto magazíny sú veľmi silné v produkovaní kvalitných recenzií, testov, rôznych porovnaní, takže my sme vlastne ponúkli tú možnosť zobrazovať vlastne v článkoch priamo tieto widgety a teda majiteľi e-shopov tým pádom vedia ako keby osloviť skrz tieto naše widgety užívateľov týchto, týchto kvalitných webov. Okrem toho tech segmentu postupne aj tí publishery pribúdajú, aj teda pokrývajú čoraz väčšiu časť toho e-commerce portfólia, čiže máme tam nasadené vidžety aj v bielej technike, v pneumatikách, knihách, športe. Ako postupne vlastne ako tú sieť tých publisherov, tak aj vlastne sa zväčšuje záber vlastne tých vidžetov o, o nové médiá. Mm -hmm. Chystáte aj nejaké ďalšie typy kategórií, nejaké zdravie, alebo keby som si ja chcela v nejakom lifestyle online magazíne scrollovať, nájdem tam niekde nejaký make-up alebo niečo podobné? V podstate tie widgety si ten publisher vie vygenerovať pre akýkoľvek produkt, ktorý je na prize money. Mm. Čiže je to veľa zmenej skôr o tom, akému obsahu sa venujú tí publishery. A určite teda radi privítame vlastne naše siete aj nových publisherov, ktorí majú kvalitný obsah aj z iných segmentov, ako tie, čo som vymenoval, lebo práve nám dáva tiež veľký zmysel ako keby rozširovať ten záber aj na iné kategórie produktové, než také tie klasické porovnávačovské, kde tie porovnávače historicky sú veľmi, veľmi silné. Takže určite radi, keď sa, nám, keď ozvete, radi sa pobavíme o tom, ako to funguje technicky. Máme k tomu pritvorené administračné rozhranie, kde si vlastne viete tie widgety generovať buď manuálne, alebo potom máme aj API, kde sa to dá hromadne nasadiť cez nejaké napárovanie tých produktov na jednotlivé články, tak aby ste to nemuseli robiť produkt po produkte, pokiaľ máte, dajme tomu, stovky alebo tisícky článkov. Keby chceli túto službu začať využívať už aj vaši aktuálni klienti, takže e-shopy, ktoré máte v portfóliu, aké ťažké alebo aké ľahké je pre nich to začať využívať? Je to extrémne jednoduché. V podstate stačí sa nalogovať do administračného rozhrania na Price Money. Máme tam sekciu programy, potom sú tam ceny preklikov, kde sa vlastne nastavuje štandardný vlastne bidding na price money. A pod teda tým nastavaním teda tých cen preklikov vlastne je teda jednoduchý radiobatón, áno, chcem byť zobrazený v price money a content network. A v tom momente, pokiaľ teda máme vo vašom segmente publisherov a teda produkty, ktoré vy máte na price money spárované, tak my ich reálne ako keby máme už na strane tých widgetov nasadené v tých článkoch, tak vlastne od toho momentu sa začínate zobrazovať. Samozrejme, hrá tam rolu aj nejaká cena prekliku, ktorú máte nastavenú, lebo do tých widgetov sa teda vyberajú shopy teda primárne podľa teda nastavenej CPC -čky v kombinácii s CTR, -kom, či nejaká, nejaká click-through rate, čiže preklikovosť do e-shopov. To znamená, že snažíme sa zobrazovať v tých widgetoch produkty, respektíve, pardon, shopy, kde, tá, kde je záujem veľký teda tých užívateľov a zároveň teda tá kombinácia s tou cenou prekliku, aby teda mali väčšiu možnosť sa tam zobrazovať tí, ktorí teda majú nastavenú túto cenu CPC. vyššiu. Takže to je pre tie e-shopy a keby nejaký publisher chcel na toto nabehnúť, aké by pre neho boli podmienky a čo všetko by mal spraviť preto, aby sa to podarilo? Hm. V podstate momentálne ani nemáme otvorenú nejakú registráciu, čiže my si vyberáme publisherov, ale budem rád, teda, ak nasledujú publishery, aby sa mi ozvali, či už na LinkedIne, Facebooku, na maily, kontakty moje sú veľmi ľahko dohľadateľné. Pozrieme sa na ich, na ich, web, pozrieme sa na to, aký segment pokrývajú, ako majú kvalitu tých článkov, ako by sme tam vedeli vlastne umiestniť tie widgety. A následne im, pokiaľ teraz si dohodneme tie podmienky, len v skratke funguje tam nejaký revenue share model, to znamená, že delíme si s publisherom ako keby cenu toho prekliku, s tým, že teda tá odmena pre publishera je na úrovni niekde okolo 60 až 70% z ceny prekliku v závislosti teda od objemu preklikov, čo samozrejme po publishera v podstate majiteľa e-shopu to až tak nemusí trápiť, lebo pre neho sa vlastne nič nemení. A vytvoríme vlastne login, prístup do administračného rozhrania pre toho publishera, kde si vlastne vie generovať widgety, sledovať štatistiky na úrovni tých widgetov, kategórií, vie si nejakým spôsobom tagovať tie widgety, aby vedel ich v rámci nejakej analytiky potom detálnejšie vyhodnocovať, čo ako performuje a čo ako funguje. A v zásade raz za mesiac potom sa fakturuje nejaká vygenerovaná provízia z tých preklikov, ktoré sa vlastne publisher priniesie tým našim inzerentom. Uh -huh. Hovoril si o nejakých o štatistikách a o nejakom temtagovaní, uh, kde si e-shopy a kde si publishery najlepšie dohľadajú tie štatistiky a ako sa to vlastne reportuje. Uh -huh. Tak publishery, to som vlastne spomínal, že teda majú ten admin, kde vlastne vidia teda štatistiky jednotlivých widgetov v čase, po segmentoch a tak ďalej. Uh, čo sa týka strany e-shopov, tak... Uh, na našej strane v podstate vidia celkový počet um, preklikov, um, ktorý prejde cez tie widgety a spendy. Odporúčam vysoko, naozaj vysoko nasadiť aj tagovanie tých linkov z tej siete cez UTM parametre. Pokiaľ teda náhodou neviete, čo sú tie UTM parametre, je to vlastne o tom, že označíme nejakým spôsobom odkazy, ktoré teda smerujú z tých widgetov, tak aby vo vašom Google Analytics účte, čiže ak máte vy e-shop a máte Google Analytics účet, tak tam si sledujete štandardne vlastne vaše marketingové kanály. V momente, keď si zapnete v našom admine, je to tagovanie cez tie UTM parametre, je to jednoduchý radiobat čiže nejaké tlačítko, ktoré zapnete, tak začnú vám vlastne sa, ako keby rozdelí sa ten trafik alebo tá návštevnosť Price Money od návštevnosti Price Money a Content Network aby ste to vedeli vyhodnocovať samostatne. To je veľmi dôležité preto, lebo samozrejme ten charakter tej návštevnosti je trošku iný z Prismani, kde ten človek je už úplne na konci toho nákupného procesu a ide za tým nákupom. Mira konverzia je veľmi vysoká. V sieti na rovinu samozrejme tá miera konverzie je nižšia, lebo ten človek, ktorý číta nejaký článok, recenziu, test, nie je tak ďaleko väčšinou v tom nákupnom rozhodnutí. Preto aj vlastne sme umožnili e-shopom si samostatne nastaviť cenu prekliku pre, pre Prismaniu a cenu prekliku pre tú Content Network a dokonca teda na úrovni jednotlivých publisherov, to sú tie jednotlivé médiá. Čiže keď zistím, a potom vlastne ešte doplním k tomu Analyticsu, že v kampaniách teda vidím, keď si zapnem to tagovanie, výsledky od, na úrovni jednotlivých publisherov, nevidím len sieť ako celok, ale naozaj si viem pozrieť, že dobre, za moj Androidu mám takéto štatistiky, z fóny takéto a tak ďalej. A viem si potom cez formou koeficientu, to je vlastne nejaký cena, prepočet tej ceny kliku voči cene kliku, ktorú mám na price money, tak tým si vlastne viem regulovať ako keby cenu v tej sieti. Čiže keď nastavím koeficient napríklad 0,5 v tej sieti, to znamená, že zaplatím za ten preklik zo siete 50% z toho, čo mám nastavené na price money. Čiže keď mám na price money, vymyslím si 20 centov, tak v sieti zaplatím za ten klik 10 centov a viem si to potom regulovať po toho, ako mi to dáva zmysel. Ďakujem za objasnenie, čo to vlastne je, ako to funguje. Aké máš ďalej z price money a content network plány? Tak určite našim cieľom je rozširovať ďalej sieť publisherov. Nejdeme teda naozaj na kvantitu, ani nemáme nejaké že stovky publisherov, skôr si vyberáme naozaj kvalitné obsahové weby, ktoré vedia robiť ten obsah kvalitne. Zároveň sú väčšinou aj tieto weby pomerne silné v SEO, to znamená majú dobrý organický trafik. Preto tam vlastne máme zájem umiestňovať tie našich, našich klientov. A cieľom je teda rozširovať si publisherov a takisto samozrejme čo najviac shopov mať zapojených v tejto sieti. Momentálne teda a Content Network už využíva ako väčšina našich klientov. Um, s tým, že teda vedie to vlastne potom, hovorím, regulovať v tej administrácii. A takisto uh, rozbiehame vlastne uh, tento rok PriceMoney v Česku. Postupne naplňame ten katalóg a teda plán v budúcom roku je otestovať a uh, pilotne nasadiť PriceMoney a Content Network aj pre České e-shopy a teda české aj média. Hej, čiže ako keby chceme to odstaviť aj v Česku. Mm -hmm. Držím palce. Veľa šťastia, aby sa vám podarilo nabrať čo najviac kvalitných publisherov a spokojných klientov a dúfam, že sa aj tomuto projektu sme nebude dariť. Ďakujem veľmi pekne, Peťka a takisto ďakujem teda aj vám a určite sa mi ozvite, keby ste k tomu mali nejaké otázky alebo, alebo komentáre.